Dnes si predstavíme naše pasty od Do Debate. Takže naše pasty sú vyrábané vo všetkých 4 príchutiach, teda Forest Squid, Mr. Red Super Hot, Tiger Nuts Amur a Mr. Doody. Pasty sú predávané v takýchto výhodných polkilových baleniach za úplne super cenu. A čo to je vlastne pasta? Pasta je vyrobená z totožnej zmesi ako boilies, to znamená, že pokiaľ je boilies Forest Squid z jednej zmesi, pasta Forest Squid je z tej istej zmesi, avšak pasta obsahuje viac atraktorov, čím táto pasta robí celú nástrahu, keď ju obalíme, oveľa zaujímavejšou. Hlavnou výhodou pasty je, že keď si obalíte vašu nástrahu do pasty, tak zvýšite tým oveľa viac atraktivitu vašej nástrahy. Tým pádom budete mať tie zábery častejšie a pravidelnejšie. Ďalšou super výhodou pasty je, že pokiaľ chytáte na veľké vzdialenosti a na tie veľké vzdialenosti kvôli objemu nemôžete použiť PVAčku, tak môžete namiesto PVA použiť pastu, do ktorej si obalíte vaše olovo a tým bude vaša koncová montáž oveľa atraktívnejšia ako bez pasty. Teraz si ukážeme, ako obaliť guličku, respektíve boilies vašu nástrahu do pasty. Zoberieme si kúsok pasty. Z pasty si spravím takú placku a pekne si do nej obalím boilies. Ako môžete vidieť, boilies je obalený a pokiaľ sa pozriete na tú štruktúru pasty, tá štruktúra je perfektná. Vidíte tam repku, vidíte tam konope, pecka. Teraz si ukážeme, ako pracuje pasta na nástrahe po vhodení do vody.